Televízia Joj uvádza Chcem niečo dobré, chcem veľkú údenú rybu. Však Pumba. Musím sa priznať, Timon, tá pieseň ma vždy dokáže chytiť za srdce. Ja viem, Pumba. No nič, to stačí. Timon, čo tu robíš? Pretáčam to na tú časť, kde nastupujeme my. Nemôžeš len tak niečo vynechať. Naopak, môj prasací priateľ. Na to slúži ovládač. Ale z toho budú všetci zmetení. Musíme sa vrátiť pekne na začiatok. Ale my na začiatku príbehu nie sme. Boli sme tam po celý čas? No áno, ale to nikto nevie. No tak im náš príbeh rozpovie. Počuj, mal by som nápad. Porozprávame náš príbeh. Oho, to je výborná myšlienka. Malý výlet do zákulisia. Odhalíme, čo sa dialo v pozadí. Bude to pohľad na príbeh, ktorý sa odvíjal v inom príbehu. Lebo nikto nevie, že sme v ňom boli, keď ešte nikto nevedel, že tam sme. To si vyjadril presne. Takže to znamená, že sa vraciame na začiatok? To nie, Pumba, nie. Vrátime sa hĺbšie. Ešte pred ten začiatok. Taká majestátna. Taká mocná. Taká čudne pomenovaná. Pumba, ako môže byť skala hrdá? Je to šuter. Ja myslím, že ju tak volajú, pretože sa na nej zhromažďovali levy. Jasné, levy majú svoju hrdú skalu, ale čo my mungovia? Tam u nás nebolo nič, na čo by sme mohli byť hrdí, vieš? Tak dávno som mladý bol. Tak dávno si mladý bol. Si dobrý. Ďakujem. Ale možno by bolo bezpečnejšie ukázať im, odkiaľ som. Páni, takže uvidíme, kde si vyrastá. Áno, ale netež sa predčasne. Zostaňte na svojich miestach, o chvíľu pokračujeme. Hej, čo sa to deje? Pumba, vysadol si ovládač. Prepáč, myslel som, že je to keks. Vhodne načasované. Vchádza všeme do pičiak práve včas. No, nevieš, čo sa hovorí. Keď je žiak pripravený, objaví sa učiteľ. Už by si tie kung fu filmy nemal pozerať. Prvý dojem je hrozne dôležitý. Ty si ho na mňa rozhodne urobil. Podľa teba som tučný? Pumba, Pumba, Pumba. Si prasa, takže je to kompliment. Ďakujem. Mohol by som to na chvíľu zastaviť. Ale isté. Hneď som späť. Malá guľatá, zem je malá guľatá, zem guľatá. A teraz všetci zem, malá guľatá, Tak fajn, zobral som dvojitú porciu. Zasa si sa vrtal v nose. Nie, len som sa musel poškriabať. Timon, ty pláčeš? Ale nie. Len mi niečo spadlo do oka. Na, smrkaj. Hotovo. Ale ďakujem. Dobre, pustím to. Moment. Pumba, kde je jedlo? Ty sa jednoducho nedokážeš ovládnuť. Prepáč. Dobre, ale skúsa aspoň trocha kontrolovať. Hej, Timon, dostal som nápad. Poďme si zaspievať. No jasné. Karaoke milujem. Čo to bol za beh? Veď si sa vliekol. To preto, aby si ma mohol dobehnúť. Ty si taký dobrák.
Tak a to je všetko. Mohutný záver, dojemný happy end, veľké finále. A to je už koniec? To je pre koniec typické, Pumba. Prichádza nakoniec. Pustíme si to znova? Teraz sme to videli. Možno zajtra. Hej, čo tu robíte? Prečo ste ma na ten film nezavolali? A ja ho chcem vidieť. Práve sme skončili, mami. Koniec No predstavenia. tak ho pretočíme na začiatok. Mami. Haló, Max! Budeme pozerať film! Nie. Ahoj, nesiem popcorn. Čo je, vy pozeráte film? Dobrý príbeh sa oplatí vidieť dvakrát. To je... Môžeme? S dovolením. S dovolením. Uhnite mi. Hej, vítam vpredu. Jau. Pozor! Tak dobre, Pumba, vyhral si. Nevadí ti to? Hakuna Matata. Timon, vieš, že v dave mám občas problémy?